PM, čaute, to je Gogo, ale nerobím si srandu. Dneska tu mám RS4 na čistenie zvonka znútra. Zvonka ideme robiť taký polopremium, pretože idem to samozrejme celé ručne vyčistiť, kolesa vyčistiť, akurát nejdem tu robiť dekontamináciu laku, ale ideme si vyskúšať vosk od K2. Je to niečo podobné ako Wetcoat, akurát je to vosk. Nie je to keramický silent, ale vosk. Pôjdeme si teda ručne vyčistiť túto krásnu RS4. Nanesieme na ňu vosk, aby pekne voda stekala. Ten Wetcoat možno dám aspoň na čelné, pretože tam ten vosk, čo som ukazoval, nie je dobrý na čelné sklo. Na ostatné sklo je v pohode, akurát na čelné by nemal ísť. Veci už tu mám takto pekne nachystané. Tu mi ešte čo si spadlo, jasné, odhúškovač. Potom si ukážeme interiér, pretože interiér idem tiež čistiť. A taká zaujímavosť, táto RS4 je voľná na prenájom, čiže bude sa dať požičať, ak máš rád alebo máš rada rýchle auta, športové auta. Táto RS4 ľudne môže byť na nejakú dobu tvoja, pokiaľ by si ju požičala. Ukážeme si v tomto videu ďalšie čistenie znútra zvonka, tentokrát trošku iný postup, keďže idem nanášať vosk a nie keramický silent. Ako hovorím, bližšie informácie k tomuto autku, čo sa týka prenajmu, budem ponúkať cez Instagram, čiže cez tento Instagram ma môžeš kontaktovať, dohodneme detaily, ak by náhodou. Ale teraz už ideme makať, pretože už je veľa hodín a ešte som nič nezrobil. Spadol mi statív, takže není natočené všetko, čo som teraz robil, ale auto som si iba oplachol od hrubej špiny. Teraz idem naniesť vlastne odmuškovač, chemiu na kolesa, aby som odstranil brzdný prach, pretože kolesa sú spláchnuté iba vodou a sú také zajdené celkom, čiže použijeme chemiu na kolesa. Používam od K2 teraz momentálne, Roton Pro, môžeme si to aj rovno ukázať. Používal som ho aj v minulom videu, keď som čistil len štvorku. Toto na kolesa úplná topka. Auto mám teda, ako som vravel, oplachnuté. Idem teraz si naniesť ten odmuškovač, chemiu na kolesa, no a pôjdeme ďalej čistiť. Nakoľko dneska strašne fúka, tak už mi dvakrát telefón spadol zo statívu. Dúfam, že popri čistení si nerozmrdám telefón. Momentálne teraz máme vyčistené kolesa a oplachnuté mušky. Teraz ide ten krok, kedy celé auto vyčistím ručne, takže nanesiem penu, vydrhnem to, oplachnem a potom si nanesieme ten vosk, ktorý som spomínal na začiatku. Ďalší krok, ktorý bude v ďalšom timelapse, je čistenie auta s penou. Auto mám teraz vyčistené ručne, vyumývané. Stáva posledný krok, kedy idem nanášať teda vosk od K2. Použil som na auto taký parádny šampón. Neviem, či ho tu mám, no mám ho vnútri, nevadí, ale tento šampón už sám o sebe funguje ako taká impregnácia auta, alebo také čosi, že už pekne po ňom steká voda, keď sa umie auto s týmto šampónom. Je to aj vidno, ako sa tu tvoria také tie guličky tej vody. Už teraz má celkom peknú hydrofóbnosť to auto, ale my to ešte vybustujeme týmto voskom. Dáme si ešte vosk, oplach, sušenie, no a potom už idem za autom dovnútra, kde budem robiť interiér.
Teraz momentálne je auto v takom stave, že je celé čisté, je navoskované. Tu som teda hovoril, na celé auto som dával vosk od K2. Akurát na čelné sklo tento vosk nie je dobrý, tak preto som tam dal wet coat. Wet coat, kto nevie čo je, tak si pozri minulé video, v ktorom som čistil M4. Tento wet coat som dával na celé auto. Kúkni si minulé video a budeš vedieť, presne ako v minulom videu, aj teraz si ukážeme, ako steka voda z auta. Hej. Nesteka to tak úplne dobre ako ten wet coat, ale myslím si, že je to furt veľmi dobré. Na čelnom je teda wet coat. Vidno, ako tá voda uteká hneď preč. No a na zbytku auta je vosk. Je to biele, takže to nie je tak dobre vidno, ale tuto vpredu krásne vidno, ako tá voda z neho uteká. Hneď sa tu tvoria také guličky vody a nedrží sa vôbec tá voda na tom laku a za jazdy samozrejme to steká úplne rýchlo. Krásne sa voda hneď odlepí a letí preč. Výborne to steká. Aj keď je to teda len vosk, ale taktiež veľmi pekne funguje. Samozrejme nemá to takú dlhú trvácnosť ako ten wet coat, ale taktiež to vydrží nejaké tie týždne na tom aute. Tiež veľmi ovplyvňuje to, ako sa s tým autom jazdí, ako dlho, aké trasy a tiež aj počasie aké, ale myslím si, že funguje to veľmi pekne, však čekuj. Voda steká preč. Ukázali sme si, jak to funguje. Teraz ho už idem iba vysušiť. Vo vnútri si naimpregnujeme gumy, vyleštíme okna a pustíme sa na interiér, ktorý si ukážeme teda až v garáži. A keď auto celé vysuším, ešte si ukážeme studený štart, aj keď nebude úplne studený, keďže som s tým autom už jazdil dneska. Každopádne ukážeme si, ako to znie. Nie je to také ako tá M4, ktorú som to mal minule, ale taktiež je to pekný zvuk. Však predsa len je to RS4, takže myslím si, že to bude bomba. A cez video to nikdy nie je také ako naživo, aspoň pre taký minimálny zážitok ukážeme, ako to teda znie. Je to úplne sériové, čiže nie sú tam urobené výfuky ako na tej M4. Stále ju spomínam, pretože to teraz tak porovnávam. Každopádne už nejdem kecať a idem si to vysušiť. No autko mám teda vo vnútri už v garáži. Takto nejak krásne vypadá, je to celé už vysušené, mám vyleštené okná, mám naimpregnované gumy, exteriér mám úplne hotový. Už som stihol aj urobiť medzidverové priestory. Mobil som si dal na nabíjačku, tak som nenatáčal, ale je to takto pekne krásne, všetko suché, ako hovorím. Klasicky aj tuto nádržka musí byť vysušená. Dám len taký jeden malý tip na impregnáciu gum. Veľa umývariek alebo proste aj ľudí, čo čistia auta, tak zabúdajú na taký jeden detail, ktorý som robil aj ja na začiatku, musím sa priznať, ale tak teraz už viem, že je dobre to robiť týmto spôsobom. Naimpregnuješ si pekne gumy, pokiaľ dostaneš, lenže tá guma, keďže auto stojí na betóne, tak sa nedá naimpregnovať celá. A preto ja robím takú vec, že vždycky, keď si naimpregnujem gumy, tak posuniem auto dopredu a potom vlastne tú časť, ktorá bola položená na zemi, si doimpregnujem. Vtedy vlastne potom je celý obvod toho kolesa. Takto nejak znie môj tip a autko vypadá takto naloženie, hej. Ako som hovoril, teda urobil som už aj medzidverové priestory, čiže toto tu pekne všetko je už čisté tiež. Pootváram to a ukážeme si, v akom stave je interiér. Keďže tu mám slabé svetlo, tak musím používať takúto lampičku. Tak či tak pri čistení si musím prisviecovať, pretože v aute je vždycky málo svetla, ale takže takto nejak vypadá ten interiér, hej. Je to tak bežne znečistené, treba to samozrejme povysávať, poutierať prach, vzadu to isté proste, od topánok nejaké bordele. Taktiež koža, hlavne vpredu, není úplne v dobrom stave, čiže to budem pekne krásne čistiť. Všetko je to také upatľané, špinavé, zaprašené, ale vravím, taká normálka. Zvonka to vypadá fakt, že naložené, musím to ešte raz ukázať, proste akože toto keď vidíš z peťaku, tak sa musíš uhnúť. Ten introž, ako hovorím, no proste taká klasika, ten čistiť pedále, podlahu,
Tuto je pekne vidno, aká je tá koža leskla. To znamená, že už je špinavá a to musí proste ísť dole. So zadnými sedačkami sa to dá pekne porovnať, lebo oni sú také matné. Ale klasika na zemi zase nejaká špina, čiže Introž si idem teraz celý povyťahovať. Znova to bude všetko prebiehať tak, že si dám timelapse a budem si to celé natáčať takýmto štýlom, pretože to je najrýchlejšie pre mňa, popri tom, aby som si mohol aj robiť. Takže ďalší update. Auto mám teda už povysávané. Som si stihol porobiť aj vnútri, čo sú vo dverách tieto plasty a tie nástupné hrany. Idem ešte dorobiť palubovku a volant. Potom už ostávajú len koberčeky, musím povysávať a ešte dvere. No a keď dorobím dvere, tak úplne posledný krok budú okna. Potom už príde Maťo, s ktorým pôjdeme to auto nafotiť, natočiť. Keď to bude nafotené, natočené, tak už len budem musieť postrihať toto videjko a môžem to pacnúť von, pretože ešte dnes večer idem po ďalšie auto, čo je tiež veľmi zaujímavá raketka. Poviem len toľko, že je to AMGčko, čiže Mercedes. No a zajtra s ním budem točiť ďalšie video. Teraz sa mi roztrhla sieť s videami. Tak no, v podstate idem to dokončiť a pozriem sa, keď to bude hotové. Dobre, takže auto mám úplne celé hotové, dáme si ešte ten studený štart, ktorý som zabudol vonku a ideme to nafotiť, čiže tam si potom vonku ukážeme, ako to celé vypadá. Ten studený štart znie asi nejako takto. Takto nejako vypadá Introž, všetko pekne vyčistené. Stredový panel, sedačky, podlaha povysávaná, dvere vyčistené, okna vyleštené. Máme nahádzané nejaké veci vzadu. For vypadá takto nejako pekne, ako v každom benzínovom aute musí byť olej na dolievanie. Myslím, že to vypadá luxusne. Ako vždycky to vonia, tu už som to troška zašpinil, ale tak to nevadí. No a my to ideme teraz fotiť pekne pri západe slnka, takže fotky budú naložené. Jaké auto je největší red flag, co kluk řídí? Určitě Audi, ne?